Tak je tu vlastne ďalšia časť, čo sa týka sebestačnosti. Tentokrát budem rozprávať trošku o celonárodnej sebestačnosti. Pre mňa je to podľa mňa moc dôležité a pre celý národ určite takisto tiež, lebo máme podľa mňa veľký prúser. Naša národná sebestačnosť je podľa mňa takmer nulová v momentálnom čase, v momentálnej dobe. Moja predstava o celonárodnej sebestačnosti, ako môžeme začať, je tá, že ako ste videli aj v minulých videách, dokázal som to ja, dokáže to kdokoľvek. Áno, je to len cesta k sebestačnosti, ale môžeme medzi sebou meniť, bartrovať semená pôvodné, ktoré nepotrebujú postreky. Môžeme medzi sebou vymieňať naše produkty ako mlieko, syry a tak ďalej. Jednej rodine stačí jedna, dve kozičky, máte každý týždeň kilo syru plus neviem koľko ešte litrov mlieka. Môžete ich vymieňať za vajíčka alebo za ďalšie produkty. Budujme spolky, budujme skupiny, ktoré budú medzi sebou si vymieňať skúsenosti a tieto produkty. Aj tu v našom regióne už vznikajú takéto skupiny, takíto ľudia, ktorí proste sa pustili do tohto, lebo cítili tú potrebu a zatiaľ naši zákonodárci nám v tom nepomáhajú. Takže treba ísť takto, musíme si pomôcť sami. Vôbec to nie je ťažké, dá sa to. Ľudia by sa mohli naučiť znova chovať, znova pestovať, otvoriť medzi susedmi brány. Ako bola, kedy sme mali, keď sme boli deti, tak susedia nemuseli ísť dookola cez ulicu, ale išli cez záhradu a to každý dobre viete, že to tak fungovalo. Zabávali sa každý víkend, možno že aj cez týždeň. Boli o 2:30 doma z roboty a ešte si dokázali pestovať a chovať doma. Sám o tom viem, sám som to zažil. Mal som takých rodičov, ktorí vo mne tiež vybudovali pokoru, lásku k národu a k svojej zemi. Preto teraz som sa dal na túto cestu kvázi politiky a moja predstava z tejto strany osobnosti, ako politické osobnosti je tá, že mohli by chodiť k týmto ľuďom, ktorí sa dajú na túto cestu sebestačnosti dodávky, štátne dodávky, ktoré by to vykupovali za štátne peniaze od ľudí, tú nadobudnutú zeleninu, syry, mlieko a tak ďalej. Samozrejme, je to dlhšia cesta, ale je to cesta, je to moja predstava. Títo ľudia by samozrejme mali nejaké výhody a takisto by si aj niečo na tom privyrobili. Mali by zdravšie potraviny oni sami doma a mali by zdravé potraviny nestriekané pesticídmi, dovážané zo zahraničia ľudia v mestách. A samozrejme, veľa ľudí sa ma pýtate, čo ľudia v mestách, čo budú aj oni na balkónoch pestovať zeleninu? To sa samozrejme nedá, ale ľudia v mestách sa môžu venovať vede, výskumu, mať lacnejšie potraviny od ľudí z dedín alebo z takýchto miest, ako som ja. Môžu byť v mestách tkácké stavy, lebo každý nemôže robiť vedu a výskum samozrejme. Môžu byť remeselné dielne v mestách, chránené dielne, ako sú napríklad aj teraz, len sa to môže dať do väčšieho. Ľudia, veci zoberte. Máme hektáre. Za mnou vidíte asi 5 až 8 tisíc hektárov a to je len v zábere kamery. Aké máme naše veľké Slovensko? My sme totálne sebestační, čo sa týka pôdy. Oni nás len klamú, všetko sa vyváža preč, alebo sa to musí spáliť, lebo Európska únia povedala. Máme veľké územia, vieme si vypestovať pšenicu a iné obilie, kukuricu a tak ďalej. Máme tu veľké rybníky, máme tu vodné nádrže. Prečo sa tam nechovajú ryby? Zdravé mäso, zdravé tuky. Máme minerálne pramene, máme vlastné toky, ktoré sú stále čisté. Prečo kupujeme vodu zvonku? Máme termálne pramene, ktoré sa môžu využívať na energiu. Všetko môže byť úplne inak. Vezmime to do vlastných rúk. Národ potrebuje sluhu, nie pána. Budeme zdravší, silnejší, šťastnejší. Všetci sme potomkami silných, nebojacných predkov, ktorí na tejto pôde pestovali a chovali, zbierali, vydržali a dôkaz toho, že vydržali a prežili v zdraví sme my. My potrebujeme vedomosti predkov a naše deti potrebujú nás. Takže dajme sa spolu do toho a dosiahneme celonárodnú sebestačnosť. Nebuďme leniví, lebo lenivosť nie je len lenivosť, ale aj hniloba tela a duše. Verte, študujte, budujte si ducha, ľúbte svoje rodiny, seba, veď sme krásny, silný národ.